Príjemný dobrý deň, dámy a páni. Tak vítam vás aj na dnešnej tlačovej konferencii, a to k strategickej spolupráci Ministerstva školstva s OpenAI, globálnym lídrom v oblasti umelej inteligencie. Informovať vás bude minister školstva, výskumu, vývoja a mládeže Tomáš Drucker, štátny tajomník pre vysoké školstvo a akademický výskum Robert Džembera. A keďže sa to primárne dotkne fakult pre budúcich učiteľov, tak medzi nami je dekanku Pedagogickej fakulty Trnavskej univerzity Vieru Peterkovú a dekana Fakulty prírodných vied a informatiky Univerzity Konštantína filozofa v Nitre Františka Petroviča. Pán minister, nech sa páči. Ďakujem veľmi pekne. Dámy a páni, zvykne sa politika hodnotiť podľa toho, aké kto dáva sľuby. A ja som rád, že aj dnes tu stojíme, pretože môžeme dávať odpočet výsledkov. Tie považujeme my za oveľa dôležitejšie ako častokrát vízia a sľuby, ktoré sa nikdy nenaplnia činmi. A tento výsledok, ktorý dnes chceme prezentovať, je výsledok, ktorý hovorí o tom, ako budeme pripravovať ľudí, ktorí budú učiť naše deti vo svete, ktorý nás obklopuje, vo svete umelej inteligencie, vo svete, ktorý zásadným spôsobom mení to, ako sa učíme. Ale aj pracujeme a samozrejme, ako budeme aj v budúcnosti fungovať. A dnes nerobíme rozhodnutie, už ste počuli v úvode, o čom chceme hovoriť, ale nerobíme rozhodnutie o nejakej technológii. My ho robíme rozhodnutia o budúcich učiteľoch, o ľuďoch. A robíme ho v spolupráci so spoločnosťou OpenAI, s najvýznamnejším lídrom v oblasti technológií umelej inteligencii na svete. A dovolte mi oznámiť, že dnešným dňom vstupujeme do strategickej spolupráce Ministerstva školstva so spoločnosťou OpenAI, globálnym lídrom v oblasti umelej inteligencie. Ešte raz, budúcnosť určite sa nezačína samotnou technológiou, ale začína sa v našom prípade pripravenými učiteľmi a my na Slovensku začíname našich budúcich učiteľov pripravovať v rozsahu, akým nedisponuje väčšina Európskej únie. Ak má školstvo držať krok s realitou, a realita umelej inteligencie je tu, tak ako som aj včera z tohto miesta hovoril, že 8 z 10 našich detí používa nástroj umelej inteligencii, ale mnohí naši učitelia, naši rodičia sú ďaleko za tým, aby tento svet mu rozumeli, poznali, aby dokázali byť lídrami pre svoje deti, aby sme ich to dokázali naučiť správne používať, aby sa nestali závislými, aby si nedali návyky, ktoré oslabia v skutočnosti ich zručnosti a schopnosti do budúcna, tak musíme držať krok, musíme mať ambície a práve sú to učitelia, ktorí sú podstatní, aby možno aj do budúcna boli lídrami, a ja o tom budem hovoriť, ako ovplyvniť, kam sa napríklad umelá inteligencia má uberať, ako ovplyvniť aj takého veľkého hráča, ako je OpenAI, aké technológie, nástroje môže umožniť aj pre vzdelávanie do budúcnosti. Spúšťame spoluprácu s OpenAI. Môžem ju nazvať pilotnou spoluprácou, hoci ide o rozsah nevídaný, v ktorej zabezpečíme 20 000 licencií špeciálnej teda vzdelávacej verzie ChatGPT pre všetky naše fakulty, ktoré pripravujú budúcich učiteľov. Tieto licencie budú bezplatné pre všetkých učiteľov na týchto fakultách, pre všetkých študentov, teda budúcich učiteľov týchto fakult. A Ministerstvo školstva ich vyobstarávalo po dohode a po tejto národnej dohode s OpenAI koncom minulého roka. Celkový objem finančných prostriedkov je zhruba 1 571 000 eur. Dosiahli sme naozaj obrovskú zľavu, ktorú doteraz nezískal nikto v rámci celého sveta. Aby ste mali predstavu, jedna licencia stojí 4,76 eur na mesiac. Naším cieľom je, aby budúci učitelia sa stretli s umelou inteligenciou, nielen s nejakým chatom a s nástrojom, kde si budú overovať nejaké domnienky alebo nechať si vypočítať niečo alebo napísať už počas štúdia, ale predovšetkým v tom, aby sa naučili využívať tieto technológiu pre ich budúcu prácu učiteľa. ChatGPT Edu prostredie, aby som trošku povedal, o čo ide, je vytvorené špeciálne pre vysoké školstvo a vysoké školy.
Kladie dôraz na ochranu osobných údajov a bezpečnosť. Tieto dáta sú uložené v prostredí a fyzicky v Európskej únii. Dokonca diskutujeme o tom, že v momente, keď vznikne na Slovensku dátové centrum pre AI, budú všetky dáta ukladané na Slovensku. Nie je možné trénovať z týchto informácií, ktoré budú využívať vysoké školy, modely pre umelú inteligenciu. To znamená, že nepoužívajú sa tie dáta vstupujúce od nás do trénovania, ale naopak v tej diskusii a komunikácii aj so spoločnosťou OpenAI budeme schopní dávať spätnú väzbu a ovplyvňovať aj to, čo je potrebné vylepšiť, akým spôsobom doplniť niektoré funkcionality. Podporuje učenie a prípravu na vyučovanie aj pedagogickú reflexiu. Je to špeciálne šité prostredie, ktoré využívajú aj v niektorých krajinách, aj v Spojených štátoch amerických. V Európe môžeme hovoriť, že podobné niečo majú v Estónsku, čiastočne to majú v Norsku a Grécku. Nejde však iba o technológiu, ale aj o reálne zručnosti, pretože budeme, a to, čo potrebujeme, je viesť detí a žiakov ku kritickému a etickému využívaniu digitálnych nástrojov. Potrebujeme však, aby naši budúci učitelia získavali reálne skúsenosti s týmito nástrojmi, s ktorými budú, ako som povedal, počas svojej kariéry praxe budúcich učiteľov pracovať. A spolupráca s OpenAI nám umožní overiť zodpovedné využívanie umelej inteligencie týchto nástrojov v príprave pedagógov. Pani dekanka, pán dekan vám povedia ich súčasné skúsenosti. A povedia vám aj to, čo s tým dnes robia a akým spôsobom vidia tie príležitosti do budúcna. Tento strategický rozmer tohto partnerstva, ešte raz považujem to za mimoriadny úspech Slovenska, ktorým sme sa dostali na špičku sveta v oblasti vzdelávania v rozsahu, ktorým iné krajiny môžu zatiaľ asi len snívať. Budeme mať možnosti získať aj tzv. Odbornú pomoc a vzdelávanie alebo tréningy pre našich učiteľov cez OpenAI Academy. Vytvárame priestor na testovanie nástrojov umelej inteligencie pre potreby slovenského školstva a umožňujeme takisto aj zabezpečiť a pracovať s našimi pedagogickými fakultami na výskume v oblasti umelej inteligencie. Pre Slovensko je však kľúčové, že budujeme takéto partnerstvo s globálnym technologickým lídrom. Nejde o izolovaný projekt. A dnes hovoríme o naozaj mimoriadnom úspechu, pretože je najväčšieho technologického lídra, ale napriek tomu poviem, že v najbližšom čase vám predstavíme ďalšie globálne partnerstvá v tejto oblasti. Ak mi dovolíte v závere možno povedať aj niektoré kľúčové kroky, ktoré nás čakajú v tomto roku v oblasti umelej inteligencie ešte a potom sa ešte dostanem k ďalším otázkam práve tejto spolupráce. My v priebehu následujúcich týždňoch predstavíme aj štátny vzdelávací program upravený o obsah vzdelávania na umelú inteligenciu na základných školách. Dnes je možné v zmysle nového štátneho vzdelávacieho programu učiť o umelej inteligencii. Máme už aj niektoré učebné materiály, ale od nového školského roka to bude povinné. Pre jednotlivé ročníky v primerané veku budú doplnené predmety o oblasti, ktoré smerujú k umelej inteligencii. Aby deti, opakujem, vedeli bezpečne pracovať s takýmito v budúcnosti nástrojmi, aby rozumeli etickým rozmerom využívania umelej inteligencie, ale aby sa to aj naučili správne používať. Čo sa týka stredného školstva, do konca roka predstavíme rovnako povinné kurikulá pre vzdelávanie v oblasti umelej inteligencie. Keďže stredné školstvo máme rôzne typy škôl a odborov, tak nie je jednotné to kurikulum. Máme už pripravené aj učebné materiály, ktoré sa prekladajú do slovenského jazyka. Ide o najmodernejšie učebné materiály, ktoré budú k dispozícii. A samozrejme, o tom budú hovoriť kolegovia, my aj v rámci celoživotného vzdelávania, aj vzdelávania, ktoré zabezpečujeme v rámci učiteľov
áno, rozširujúce kvalifikačné vzdelávania budeme poskytovať prostredníctvom našich pedagogických fakult aj súčasným učiteľom vzdelávania v oblasti umelej inteligencie. Naozaj, našim cieľom nie je, aby naše školy a naše školstvo bolo akýmsi testovacím laboratóriom alebo len pasívnym príjemcom týchto technológií. Naším cieľom a trendom musí byť aktívnym partnerom pri formovaní toho, ako sa umelá inteligencia vo vzdelávaní má fungovať. A toto partnerstvo so spoločnosťou AI nás do takejto pozície dávať. Chceme investovať predovšetkým do ľudí, skôr než budeme investovať do technológie a nástrojov. Stredobodom tej pozornosti vždy budem hovoriť aj ako minister, aj ako reprezentant politickej strany Hlas, že stredobodom vždy musí byť človek. Či je to študent, žiak, učiteľ, rodič. V tomto prípade jednoznačný pohľad na našich budúcich učiteľov. Ak sme dneska považovaní, že meškáme v mnohých oblastiach, že naši žiaci možno nemajú dostatočne vyvinúť zručnosti, rozsah reforiem, ktoré robíme, verím, že Slovensko postupne posunie Slovensko na špičku aj v rámci krajín Európskej únie a OECD. Musíme to robiť zodpovedne, poctivo. Sa veľmi teším, že našimi partnermi sú učiteľské fakulty, ktoré majú túto ambíciu, aby sa stali naozaj lídrami v oblasti vzdelávania aj prispôsobení sa v dobe umelej inteligencie. Ak chceme, aby Slovensko obstálo naozaj v tejto konkurencii, ak chceme, aby sa darilo našej ekonomike, musíme investovať masívne do vzdelávania a umelá inteligencia je súčasťou dnešnej doby. Ja poprosím ešte teraz pána štátneho tajomníka, ja som vám povedal trošku v oblasti základných, stredných škôl. Sú tam ďalšie rozsiahle programy, ktorými sa venujeme vo vysokom školstve, aby pár vecí teraz predstavil a doplnil ma. Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne, pán minister. Možno v prvom rade, než prejdem do samotnej témy umelá inteligencia a vysoké školstvo, dovolte mi, keďže tu stojí aj pani dekanka, pán dekan z tohto miesta, oceniť a pochváliť všetky fakulty, ktoré pripravujú budúcich učiteľov, naozaj za chuť a zanietenosť reflektovať na zmeny, ktoré dnešná doba, technologické zmeny a ten rýchly vývoj svetový, ktoré vnímame, že dokážu na to reflektovať, pripravujú zmeny kurikul na vysokých školách tak, aby naozaj učitelia, ktorí výjdu z škôl ako absolventi, boli plne pripravovaní na pedagogickú prax. Naozaj chcem to oceniť a veľmi pekne poďakovať, že tá ambícia, tá chuť tu je a tým pádom sa stávajú našim veľmi dôležitým partnerom, aby sme vedeli naplňať aj také strategické partnerstva, aké predstavil pán minister v spolupráci s OpenAI. Čo sa týka prostredia vysokých škôl a umelej inteligencie, čo nás prakticky veľmi blízko čaká, čo je dôležité, na to, aby sme vedeli implementovať a vedeli podporovať práve aj využívanie či už zakúpených licencií, ale všeobecne prostredia umelej inteligencie na vysokých školách. Ministerstvo školstva k 1. septembru 2026 podporí a zároveň sa zriadia tzv. Kompetenčné centra umelej inteligencii, najmä pre oblasť vysokých škôl, a to na Slovenskej technickej univerzite a Technickej univerzite v Košiciach, ktoré budú tvoriť najmä metodickú, odbornú, znalostnú podporu pre aj fakulty, ktoré pripravujú učiteľov. V prvom rade budú poskytovať podporu aj študentom, aj zamestnancom, budú sa spolupodielať na tom, akým spôsobom implementovať tému umelej inteligencie do prípravy budúcich učiteľov a budú mať samozrejme celoslovenskú pôsobnosť. Na tento projekt z národného programu, respektíve z európskych prostriedkov vyčlenujeme 12 miliónov eur, tak aby sme zabezpečili prvotné fungovanie a udržateľnosť. S tým súvisí aj téma, ktorú sme včera otvorili, a to je aj strategické priority štátu, kde umelá inteligencia určite patrí. Aktuálne pripravujeme a finalizujeme schému na tvorbu nových a inovatívnych študijných programov, ktorá bude v oblasti technológií STEP. To znamená, to sú kritické technológie, tie, ktoré Európa a bez výnimky aj Slovensko určite potrebuje. Jednou z nich je samozrejme štúdijné programy zamerané na umelú inteligenciu. Bude to eurofondová výzva v hodnote 20 miliónov eur pre vysoké školy, tak aby si vedeli vytvárať nové štúdijné programy, ktoré budú zahŕňať tieto dôležité oblasti. S tým súvisí aj vznik unikátneho medzinárodného štúdijného inžinierského programu, ktorý sa aktuálne chystá a finalizuje medzi Slovenskou technickou univerzitou a Technickou univerzitou v Košiciach, ktorý štúdijný program bude reflektovať priamo na aplikáciu umelej inteligencie. Bude to, myslím si, že v strednej Európe
unikátny štúdijný program, na ktorého činnosti a zabezpečovaní spolupracujú domáci a zahraniční experti. A musím povedať, a veľmi sa tešíme, že vďaka nadviazaní spolupráce je silným hráčom pri formovaní tohto programu aj NVIDIA ako náš spolupracujúci subjekt. Ďalšou skvelou vecou, ktorú sa my na ministerstve tešíme, že sa nám podarí v spolupráci s OECD byť premiantom a pre oblasť vysokého školstva nastaviť rámce používania umelej inteligencie, využívania etického, bezpečného umelej inteligencie v prostredí vysokých škôl. Už v marci tohto roku budeme hostiť a respektíve budeme spolu s OECD prezentovať tieto výsledky, ako správne, bezpečne a zmysluplne využívať umelú inteligenciu v prostredí vysokých škôl. A to je, myslím si, že v tých podnetí vysokého školstva požehnanie veľa, ale myslím si, že máme energiu, chuť a chcem poďakovať všetkým, ktorí sú v tomto našimi partnermi a majú tú energiu a vôľu meniť, pretože tá doba sa naozaj vyvíja a my musíme mať pripravených absolventov akéhokoľvek programu tak, aby boli uplatniteľní na Slovensku aj zahraničí. Ďakujem. Ďakujem pekne. A čo to prakticky priniesie pre fakulty? Poprosím najprv vás, pani dekánka Peterková, nech sa páči. Ďakujem veľmi pekne. No ja v prvom rade by som chcela poďakovať za túto možnosť a príležitosť, že vôbec ministerstvo pristúpilo k takémuto kroku. Musím povedať za pedagogické a učiteľské fakulty, že si to veľmi vážime, že práve do budúcich učiteľov sa rozhodli investovať zdroje, nemalé finančné zdroje, ktoré by si, dovolím si tvrdiť, žiadna z pedagogických ani učiteľských fakult v takomto rozsahu nemohla dovoliť. Chcem vyzdvihnúť aj to prostredie, to ChatGPT Edu, že to je špeciálna platforma Chatu, že to nie je prostredie. My sme mali možnosť pilotne sa oboznámiť s týmto prostredím, že to je platforma, ktorá vedie aj ku kladeniu otázok, aj k riešeniu problémov a nie k takému scrollovaniu výsledku bez toho, aby nútila toho, kto zadáva nejaký podnet do tohto prostredia, aby ho nenútila rozmýšľať. Čiže to prostredie je naozaj veľmi podnetné a verím, že aj naši učitelia na vysokých školách, aj naši študenti, budúci učitelia v regionálnom školstve sa s ním čoskoro oboznámia a budú veľmi radi ho využívať. Je to pre nás veľká česť, že ste si vybrali práve nás, pedagogické a učiteľské fakulty, a že si uvedomujete ten potenciál vzdelávania budúcich učiteľov a prenosu všetkých týchto kompetencií do žiakov v regionálnom školstve, či už základnom alebo strednom, prostredníctvom ktorých môžeme ovplyvňovať aj rodičov, prostredníctvom ktorých môžeme ovplyvňovať aj spoločnosť. Veľmi sa tešíme z toho, že v rámci toho naučíme našich budúcich učiteľov pripravovať sa na výučbu, realizovať tú výučbu a hodnotiť vyučovací proces s využitím týchto prostriedkov. Pravda, že s využitím všetkých etických noriem, s využitím všetkých legislatívnych princípov. Všetky pedagogické fakulty, aj všetky učiteľské fakulty, dovolím si tvrdiť, že všetky fakulty na Slovensku už majú, alebo teda aj vzdelávacie inštitúcie, univerzity, ktoré nie sú delené na fakulty, už majú nejaké smernice k využívaniu AI. Máme potenciál toho, ako AI správne využívať, ako naozaj aj autorské a legislatívne dodržiavať všetky princípy. Avšak využívanie tohto prostredia v takomto širokom rozsahu nám umožní to, že vlastne naučíme aj učiteľov, niektorí z nich sa pravda, že boja takéhoto prostredia, využívať to prostredie efektívne. Naučíme učiteľov, aby ho využívali tak, aby ich žiaci nepredčili. Pretože najhorším pre nás by bolo, najhoršou správou pre nás by bolo, ak by naši žiaci predčili učiteľov vo využívaní moderných technológií a potom by práve za autoritu považovali tú modernú technológiu a nekriticky by prijímali každý výsledok, ktorý napríklad chat by im odpovedal. Z tohto dôvodu my veľmi radi budeme využívať tieto technológie, či už v tradičných predmetoch učiteľského základu, ktoré už teraz v rámci opisu študijného odboru učiteľstva a pedagogickej vedy máme, či už je to využitie IKT alebo aj špeciálne využitie AI. Avšak licencie, ktoré teraz fakulty používajú, väčšinou sú serverové licencie na 10 počítačov, ktoré sa dajú využívať v obmedzenom čase, v obmedzenom prostredí v škole. A tento prístup, ktorý dnes získavame, nám umožní naozaj globálne vyvzdelať všetkých budúcich učiteľov a aj našich pedagógov, aby toto prostredie využívali efektívne. To je naozaj veľká vec, ktorú si veľmi vážime a sme ňou naozaj poctení.
ešte by som povedala, že viete, my si musíme ten chat strážiť aj z hľadiska tých našich žiakov v tom regionálnom školstve preto, lebo chat je neúnavný učiteľ. Chatu môžete klásť otázky ďalej a ďalej, neboli ho hlava, nie je unavený, není ohúčaný z toho prostredia školského a mohlo by sa stať, že tí žiaci by sa potom viacej obracali na tie chaty ako na tých reálnych učiteľov. A práve keď my naučíme učiteľov reálne a efektívne využívať tieto nástroje, tak ich budú využívať tak, že aj obmedzia to využívanie deťmi a hlavne obmedzia ho v tom, že budú na ňo nazerať kriticky a budú ho využívať tak, že to je len jedna z ďalších technológií, ktorá má byť pre nás prínosom, nie našim pánom. Ďakujem. Ďakujem pekne a poprosím vás, pán dekan Petrovič, za vašu fakultu. Nech sa páči. Ďakujem pekne. Pani dekanka povedala pomerne veľa z hľadiska tých praktických skúseností so vzdelávaním študentov, teda budúcich učiteľov. Môj pohľad doplňujem len o možno, že nejaké iné odborové didaktiky. Treba si uvedomiť, že máme samozrejme učiteľov 1. stupňa, 2. stupňa stredných škôl a práve aj tie odborové didaktiky, ktoré sa vzdelávajú práve pre každý predmet individuálne, vyžadujú práve prácu s umelou inteligenciou a tá umelá inteligencia momentálne vládne svetu. Digitalizácia je trend, ktorý je prakticky v každom pojme, v každej sfére a umelá inteligencia doplní digitalizáciu, umožní získavať informácie, ale kritické myslenie, ktoré je podmienkou práve využívania umelej inteligencie, je trend, ktorý my musíme chytiť a práve s pomocou aj ministerstva, pána ministra, že sa podarilo vlastne tieto licencie zakúpiť, je táto šanca. Naša fakulta, alebo teda fakulty, ktoré majú povedzme katedry informatiky, možno, že už dopredu riešili tieto práce s umelou inteligenciou, ale presne ako povedala pani dekanka, limitované množstvo licencií bráni rozvoju alebo širšiemu zameraniu. Máme veľké požiadavky od ľudí, už prakticky učiteľov, vlastne, ktorí už pracujú v praxi, že by si chceli vyskúšať, doplniť to štúdium práve o tú prácu s umelou inteligenciou. A práve toto rozširujúce štúdium alebo doplňujúce štúdium podporí vlastne tieto licencie, ktoré boli dokúpené z ministerstva a tým pádom my môžeme nielen vzdelávať nových učiteľov, ale doplniť to vzdelanie aj pre tých učiteľov, ktorí už reálne v praxi sú. Čiže toto je ďalší bod, ktorý treba povedať. A ako už aj povedal pán minister, ja pomerne často cestujem do zahraničia na iné vysoké školy, na iné univerzity alebo fakulty, ktoré majú pedagogické kombinácie alebo vzdelávajú učiteľov. Minimum tých fakult, minimum tých univerzít má práve takúto možnosť, ako bola vlastne vytvorená dnešným dňom, respektíve zakúpením týchto licencií. Čiže ja veľmi som rád, že táto možnosť pre slovenské vysoké školy prišla. Ďakujem pekne. Ešte v závere len pár vecí, alebo dve veci, ktoré by som doplnil a nepovedal. Keď hovoríme naozaj o tom, že ide o strategickú spoluprácu v oblasti vzdelávania na Slovensku so spoločnosťou OpenAI, my sme teraz povedali, že to 20 000 licencií, ktoré sme my už zakúpili pre budúcich učiteľov, pre fakulty, ktoré pripravujú týchto budúcich učiteľov, ale táto spolupráca je širšia. Táto spolupráca umožňuje v celom školstve za rovnakých podmienok získať tieto technológie, či už v regionálnom školstve, alebo vo vysokom školstve. To znamená, k tomuto kontraktu národnému za rovnakých podmienok sa budú môcť pripojiť všetky alebo ktorékoľvek iné vysoké školy aj naše regionálne školstvo. Keďže máme aj nejaké obmedzené finančné prostriedky, my sme použili tie finančné prostriedky prioritne teraz primárne pre tieto pedagogické fakulty. Budeme postupne rozširovať a nakupovať aj pre napríklad, ak budem hovoriť o tom vzdelávacom programe, o ktorom hovoril pán štátny tajomník. On to tak všeobecne povedal, ale to je rovnako mimoriadna záležitosť. Nám sa so spoločnosťou NVIDIA podarilo aj spolu s STU, teda Slovenskou technickou univerzitou a Technickou univerzitou Košice, vytvoriť medzinárodný inžinierský program. Naše dve univerzity, čo sme vždy volali k tomu spolupracujte, urobili spoločný inžinierský program v anglickom jazyku podľa obsahu vzdelávania, najmodernejšieho obsahu vzdelávania medzinárodných prestížnych škôl, či už ide o Šangajsku, MIT, Oxfordu, ktoré nám práve zabezpečuje tento partner NVIDIA, najväčšia spoločnosť v oblasti AI.
a aktualizuje, dokonca nám dispozícii dáva zahraničných lektorov. Ide o jeden z najväčších a najlepších kvalitatívne programov minimálne v Strednej Európe, na ktorého štúdium začnú, alebo sa otvára štúdium už v septembri. Už prijímacie skúšky v tomto roku sú na ňo. A aj pre tento študijný program chceme dať dispozíciu časť týchto licencií, ale my sme pripravení postupne, samozrejme, opakujem, máme nejaké limity, dávať tieto finančné prostriedky aj do stredného odborného školstva, ak budeme hovoriť o centrách excelentnosti, či už elektrotechnických, informatických, strojárenských a tak ďalej, centier a ďalej, ale umožňujeme už dnes všetkým vysokým školám a fakultám sa pripojiť za rovnakých podmienok. Absolútne bezprecedentná záležitosť. My budeme informovať vysoké školy, univerzity a fakulty o tom, ako sa to môže udiať, v akom čase a podobne. Takže to len takto aj trošku oznamujem aj k našim partnerom, vysokým školám. Nebojte sa, dostanete kompletné všetky informácie. Takže toľko som chcel len doplniť. Áno, priorita sú dneska fakulty pripravujúci učiteľov. Tam sme zacielili primárne, ale je to otvorené pre všetkých. Ďakujem.